Ahoj, ahoj, ahoj. Ja ťa srdečne vítam pri tomto novom, ďalšom, prvom videjku, YouTube videjku v novom roku, v roku 2025. A ja verím, že si odštartovala tak, ako sa patrí, že si odštartovala čarovne, nezabudnutelne a vykročila do nového roka tak, ako si to zaslúžiš. A taktiež verím, že si strávila krásne sviatky, krásne Vianoce a krásny prechod medzi rokmi. Tie z vás, ktoré ste boli v tmavých nociach v mojom doprovode, tak vyhodnotenie ešte príde nasledujúce dni. A s týmto budeme pracovať v podstate celý rok, takže máš sa na čo tešiť. Na dnešné videjko s nádhernou témou ja som vyštartovala naozaj plnou parou, plnou silou vpred. Tento rok nás čaká strašne veľa a strašne veľa noviniek, pretože tvorím, tvorím. Tak ako moje telo tvorí, tak tvorím aj ja. A ja sa teším na všetko, čo príde. A dnešné videjko by som chcela venovať môjmu Akasha kurzu, ktorý štartuje tento rok. Samozrejme štartuje ďalšie kolo, už tretie kolo. A ja som neskutočne vďačná za každú jednu z vás, som neskutočne vďačná za to, že môžem ísť touto cestou, že ťa Akaša zaujíma a že ti tak pomáha, tak to pomáha aj vďaka mne. A to je na nezaplatenie. Takže Akaša kurz, tretie kolo, štartujeme vo februári. Dátum ešte upresním. Podľa novu mesiaca, alebo podľa toho, kedy sa mala vypýta na svet, uvidíme, ale štartujeme vo februári. A toto tretie kolo bude ešte magickejšie. A budeme ešte viac do témy, budeme ešte viac do hĺbky a tak ako rastíte vy, tak rastiem aj ja a ja sa posúvam a každým jedným readingom sa posúvam ďalej a ďalej. A tento Akasha kurz je pre mňa z mnohých dôvodov iný, výnimočný. Je to už tretie kolo. Tentokrát som tu v Kanade, úplne inej krajine, iné časové pásmo, iný jazyk, všetko je tu iné, všetko je tu nové. A napriek tomu sa môžem spojiť s tebou v Európe, na Slovensku, alebo kdekoľvek si. Čo za dar, čo za, čo za magic, aké je to neskutočné, že naozaj môžeme. Každá jedna z nás, keď chceš, tak môžeš a dokážeš. Takže toto tretie kolo Akasha kurzu štartuje vo februári, aktuálne do 12., čiže celý tento týždeň, do 12. januára za uvádzaciu cenu, a to 222 eur. Aj tu s možnosťou splátok naozaj ja sa snažím vyhovieť stále každej jednej z vás a viem, aké to je. Ja keď som robila môj Akasha kurz, tak tiež som bola vďačná za to, že som mala možnosť splátok, pretože môj kurz stál nejakých 1,000 eur a ja som to nemala. Som nemala hotovosť teraz na to, aby som mohla zaplatiť 1,000 eur takto jednorázovo. Tak takto sa snažím aj ja vyhovieť tebe. Ak sa momentálne nachádzaš taktiež v takejto situácii, 222 eur, cena kurzu tohto tretieho kola je 555 eur. A čo ťa čaká? Čo ťa v tomto kurze čaká? Samozrejme, naučíš sa pracovať s Akasha knihou, naučíš sa komunikovať s Akasha knihou, naučíš sa dostávať odpovede na tvoje otázky. Pre mňa je Akasha čistá láska a hlavne pochopenie, spoznanie samej seba, kým sme, kto som, prečo som tu, čo je môjim poslaním, akú tu mám úlohu, odkiaľ som prišla. Pretože v tejto dnešnej dobe sme prišli do tejto inkarnácie, v tejto dobe, kde sme prišli pomáhať. Prišli sme pomáhať všetko to, čo sa v úvodzovkách pokazilo,
Prišli sme znova liečiť, vyliečiť, preliečiť, pomáhať a znova sa rozpamätať a pomáhať, pomôcť, rozpamätať sa aj ostatným na to, že naozaj všetko je v tebe, všetko dokážeš. Máme slobodnú vôľu, máme neskutočné možnosti, len sú tu samozrejme aj, nazvem to, že temné stránky, alebo temné strany, alebo temné, ako to mám nazvať, ja neviem, ako to mám nazvať, ktoré sa snažia presne o opak. Snažia sa ti dokázať alebo presvedčiť o tom, že nemáš možnosť výberu, že musíš žiť tak, ako to príde, že musíš brať to, čo ti príde, alebo čo ti niekto takto dá na podnos. Ale tak to nie je. A na to sa chceme znova rozprávať, že všetko máš naozaj v sebe a všetko, čo si praješ, čo si dokážeš predstaviť, to všetko dokážeš aj uskutočniť. My ženy, obzvlášť my ženy, naša ženská sila, a k tomu taktiež môj nový program, môj nový signature program, je to veľa. Dnes ide o Akašu. Takže čo ťa v Akaša kurze čaká? Čaká ťa teória samozrejme, aby si vedela, čo Akaša je, ako funguje, ako sa v nej pracuje. A také tie základné veci, čo je dôležité, ako sa napojiť, ako sa čistiť, ako sa chrániť a ako klásť otázky, ako pracovať so svojou energiou, um, ego, srdíčko, tých tém je naozaj veľa, ale hlavne ťa čaká veľa, veľa praktických cvičení, pretože teória ťa neposunie ďalej. Ďalej ťa posunie len prax, trénovanie a preto ťa čaká strašne veľa cvičení v tomto mojom Akaša kurze a to je jednak cvičenia priamo v Akaša knihe, kde sa priamo napojíš, ale aj cvičenia mimo Akaša knihy a to cvičenie na trénovanie jasnovideckých schopností, na trénovanie tvojej intuície, pretože čo vlastne Akaša je, alebo ako komunikujeme s Akašou a s duchovným svetom, práve cez naše jasnovidecké schopnosti, ktoré má taktiež každá jedna z nás, len sú niekde zakrpatené možno niektorých z vás. Um, Takže to ťa čaká v Akaša kurze, veľa, veľa cvičení. Okrem toho ťa čaká toto kolo, máme prvýkrát dve živé vysielania, kde pôjdeme spoločne do Akaša knihy a toto je tiež magic moment. Je to zasa iná energia, ako keď ideš do Akaša knihy sama, pretože energia skupiny je silnejšia, je väčšia, je naozaj zažito, je magické a kúzelné. Takže toto kolo nás čakajú dve spoločné živé vysielania. Termíny si ešte samozrejme dohodneme. A čakáte taktiež aj základné informácie dostaneš v PDF formáte, aby si mala tak nejaký stručný prehľad, čo je dôležité, čo Akaša je, ako funguje, aby si to mala jednoducho na papieri. Ja, čierne na bielom, alebo skôr možno na ružovom. Uvidíme. Takže toto ťa čaká. Okrem toho nás čaká zase naša skupinka, kde som ti k dispozícii um, jeden celý rok. Jeden celý rok máš možnosť využiť túto možnosť a jednak zdieľať tvoje skúsenosti, jednak možno vymeniť si tvoje skúsenosti s ostatnými z kurzu, s ostatnými dušičkami a jednak je tu priestor na tvoje otázky. Ak máš otázky, tak toto je priestor, ktorý je pre teba. A ako to bolo už aj v druhom kole a v prvom sme mali, tuším, Facebook skupinku ešte, ak máš otázočky, ktoré sú ti príliš osobné alebo ktoré nechceš zdieľať v skupine, z akýchkoľvek dôvodov, tak samozrejme stále mi môžeš napísať do správy, súkromnú správu. To je to, čo ťa v kurze čaká. Čo sa naučíš, čo ti tento kurz dá. A čo všetko sa v Akaša knihe môžeš dozvedieť, na čo všetko sa pýtať. Máš tu už videjka o Akaši, takže kľudne si popozeraj, aby som sa neopakovala. Ak máš nejaké otázky, kľudne mi ich napíš, či už na Instagram, alebo túto do komentárov. A
Ja sa neskutočne teším na každú jednu z vás, ktorú môžem privítať v kurze. A prvé dušičky sú už prihlásené, z čoho sa taktiež neskutočne teším. A ja ako tejto slovenskej skupinky mám samozrejme ešte aj moju nemeckú skupinku a tam štartujeme už v januári a tam je tých dušičiek tak strašne veľa už. Za čo som neskutočne vďačná, pretože tento môj profil som v podstate zatvorila tým, ako sme sa vysťahovali do Kanady. Um, ale ako možno to poznáš aj sama na sebe, ako pracuješ viac so sebou, pracuješ viac na sebe, pracuješ viac s tvojimi schopnosťami, tak tá intuícia je naozaj, tie tvoje zmysly sú jemnejšie a vnímajú viac. A keď príde nejaký impuls, tak ty ho vnímaš, aj keď je len taký malý linky, ty ho jednoducho vnímaš. A tak to bolo aj u mňa s touto skupinkou nemeckou, kde som ju znova otvorila a bum, s ľahkosťou, s radosťou jednoducho. Tak. Bolo všetko na svete, prišiel kurz a k dnešnému dňu tam sme už, je nás už 10 nádherných dušičiek. A necháme sa prekvapiť, koľko kráľovien sa rozhodne pre túto cestu v tejto slovenskej skupinke, ale to teda trošku som odbočila. Um, Neskutočne sa teším na každú jednu z vás. A ak máš akékoľvek otázky, naozaj pýtaj sa. Ja stále hovorím, neexistujú žiadne hlúpe otázky, pretože každá z nás vníma ináč. Každá z nás je na inej úrovni a nič nie je lepšie alebo horšie. Každá z nás je presne tam, kde má byť. Ale ak niečomu nerozumieš alebo ak chceš niečo vedieť, tak pýtaj sa, ako hovorí staré, čo to je príslovie, pranostika nie, to je počasie príslovie alebo stará múdrosť. Kto sa veľa pýta, veľa sa dozvie. Presne tak to tu funguje. Takže len aj tu, ja to poznám sama na sebe, ako som boli kondiciované. Hlavne sa nepýtaj, hlavne sa nepýtaj, hlavne sa nepýtaj, aby si nevyzerala blbo. Halo, ako sa človek učí? Ako? Príklad malé dieťa, ako sa učí? To sa pýta do kolečka, dokola stále to isté. Takže naozaj poďme meniť náš svet, poďme meniť našu budúcnosť, naše okolie nás. Poďme sa znova rozpamätať, kým sme a poďme si vytvoriť ten najlepší, najkrajší 2025 rok, aj možno vďaka Akaša knihe. Ja sa neskutočne teším na každú jednu z vás. Ďakujem ti za tvoj čas a vidíme sa zasa pri ďalšom videjku s ďalšou krásnou témou. A ďakujem za tvoj čas a prajem ti krásny zvyšok večera u teba, alebo kedy to pozeráš a vidíme sa na budúce.